Nechcem ťa bloknúť. Na sajte. Poď ráno boost, poď ráno boost. Vidíš, ak sa robí trošku viacej do lava sebe. Vidíš, ak sa robí ráno boost. Hej, poď. Dobre, ale na druhý skok. No poď. Vidíš, ak sa robí ráno boost. Áno. Kto myslíš, ty zvážne, Fifo? 10 mesiacov? Ideme na eGames, Fifo, pravda, že nie? Ďakujem ti krásne za 10 mesiacov, Fifko. Ďakujem ti krásne na to, že nie je to nejaká extra, proste nie je to najdlhšia doba, ale 10 mesiacov je kurva dlhý čas. Ďakujem ti, Fifko, za prekročenie takej svojej panickej tejto, pretože už proste do 10 mesiacov ešte panic, od 10. Ukáž svoj pokoj webkou. Dvere, skriňa, počítač, monitory, za mnou posiel. Razer Cortex, no... A... Wow, to sa mi páči ten zvuk. Ty kokos. A teraz to nebolo, lebo som nedal takú rýchlosť, ne? Dobre, Inferno Cache dáme preč, Overpass, Inferno Cache dáme preč, Overpass Cache. To čo som povedal, čo ja robím, idy. Nesrkaj, ty prasa. Šok si, prepač. Dobre. Čo by? I think he is ding to robí. I check box. Holy shit, that guy middle. Stairs. Oh lol. Nice. Going. There's one more middle. GG. What the fuck? One box. Wait, 10 seconds. Purple. Ďakujem, že som ti dal Eminem. I am not afraid, bro. I am not afraid. No po teraz ja už trafím, bro. Let's go. Skoči. Rado, tak ty máš brain na bode. On vodky, ale on ešte z prava už vyšiel, hej, on má, okej, okay, tak ako dobre, však, dobre. Lower tunnel, last one. Yes. B. I'm on my way. He's saving. Oh, nice. Erdio! Erdio! Víte, aký ja mám mozog? Keď ho nedám, ti hovorím, že sa vyzlečiem na streame celý do hola a budem tu 3 hodiny takto stať pred streamom, nahý. Keď teraz nedostane proste bombu cez dvere. Nice. Ja som zase, vole, ja kokot, už by som stal oné, za pred streamom. Come on, come shot, come on. Come shot? Yeah, come on. Come shot, woo! Poď! Come on. Vindy, on stojí za tými, nice, ten mal hit, zás, kukaj. Shotman. Poď, ďalší. Na... No tak teraz Vindy, no, ty si vinia. On pôjde ďalší, chcete. Oh, short one. Window one. It's planting B, guys. You got my AK window, I think.
Dobre som myslel, že ja. Tom... LOL. Wow, čo? Careful long. Careful short. Short one. And middle. Shot, man. Nice. Ale 41 som počul! S tým zaujímam a zabiť. No som mal robiť bandáže. To nemyslíš vážne. No tak mám jeden bandáž, tak nie. Ako nie, to si nerob srandu zo mňa. Prestaň, Rado. To musíš povedať Mendry, že prestaň, Mojko. Mojko? A on to ešte hovorí tak úplne proste, on to hovorí úplne totálne teplo. No však to neteplý. No ja viem, ale on to ešte aj tak hovorí, chápeš? Tak kebyže to aspoň nehovoril, tak to... Typek. Tak ty si asi Marty Šaky takto ako... 8 HP ma, chápeš? Hej. Lakrský buzerant, so zeleným autom je tam. 8 HP ma, krváca. Neskoro som sa všimol, zozad mi dal hity strašné. Zozad gaming zase, no. Hore, ja nevidím hore. Počkaj, ťa potlačím. Nie, treba. Nie, ty demec, vybuchneš! Hej. Dávaj, choď preč, poď. Dáme pre ťaky, že kto bude prvý? OK. Tak, kde? Dobre, na konci ulice. Kde to máš ulicu, mi povedz? Teda je v meste. Dobre, kto bude prvý v meste, hej? A štvorkoga je taká pomalá? No to si píše, je pomalá. Prečo som nezaujíš, že to je rýchle? Lebo je to malé. Ahoj, Rado. Ty dement, poď sem, ja ťa zblokujem. Aha! Dobre! Dobre, jeden kamienok! Kurva, ideme dole, musíme ísť dole, bro. Horvátová, alebo... Nie Horvátová, ale... Dobre, horím. Horíš? Vybuchni! Nastup. Ideme, máš akačko? Nemám však. Dobre, ja ťa pokriem, poď, ježiš, ty si pomalý, ja sa chcem ísť fajtiť. Však ty si debil! Čo si robil? Však tam horí štvorkolka, ty vedľa nej. Bude halúš sa to... Uhuhu! Videl si to? Toto bolo plánované. Pozeraj sa do okolo. Však aj inde nemôžem, iba sa to pozerať. No, tak to vymeníme. Isto to je tvoja hlava. Neviem. Dobre, tak toto si ani si toto si nepozeral, lebo vypni stream hneď. A ne, to ne, najprv sa, podívej sa mimo stream klidne. Ako nie je to, že dačo na hej, alebo dačo, ale toto je to screenshot fotka. Ty kokos, Rado, toto by som si nenechal. Ale teda radšej ticho, už sa išiel obesiť. Despiga teraz, ako si myslel, že si u mňa teraz akože švihol? Či jak sa to hovorí? Môžeme byť aj viacerí. Môžeme byť aj viacerí. No, viacerí môžeme byť. No, viacerí môžeme byť. Viacerí môžeme byť. Prestaňte. Môžeme byť viacerí. Viacerí môžeme byť. Teraz sa poďme porozprávať napríklad o problematike chatu, ktorá sa týka dlhších správ, ako sú dva znaky. Dobre, on má správy, budeme štyria. Takže on tu už není, nemáš. Ako to čo bolo? Však ty máš správy. Nie, ty máš televízne noviny. Aj no. Dobre, zapýtajte. Red ich má o 6, vieš, a potom sú originálne o 7. A ja som neoriginál? Ne, ty si pozeral. Ja som fake. Závodničky. Prestaň, lebo vystúpim. Taký raid. Do skopenci sandálky, poď. Čo, dobre. Prestaň, ready! Dobre, averval som. Čo táto mi tu rozpráva, zmizni? Hej, no táto. Čo táto mi tu? No chlapte, má najkrajšie, najlepšie auto a má svekry. Dobre, ja chcem pozvať ťa, nerob. Čak, davaj! Ja som vedel, že to spravíte, nejde. Ty kokos, aké si dal salto, to bolo mega dobre. JAJ! Nech si s... Ty si jebli. No povedaj, Panto. On si už aj tak si Rado dá iné. Rado si aj tak dá iné. Nie, mám Panto. No, určite. Panto vie, ale Panto nepovie. Aha, to je toto? To je multipla. Jaká multipla? No, však nie? Pozri si na to späť. To je zlaté náhodou. To je smartík, nie? Flešik, ty máš rúžovúčke? Ja mám oranžové. Nemám. To ide po tebe. Nemám rúžovúčke. Tlža, to si sám urobil? Či vy... To čo sa tam hádza?
Slavo, díky. Stát! A Julka si ide chill! Julka! Nie idem ja žiadnu nerad, ty tebio. Slavo, ty som ťa odvytočil, hej. Nemá. Bože! Čo je za kokotina? Julka, choď, choď! Chill! Chill a na de... Slavo! Bože, je to jebnutá pičovina. Tá hra je pridrbaná. Pozri, to jak je možné? To jak je toto možné? Tá pesty korytnačka! Po neni. Patre, ty čo robíš? Ta nič! Ty robíš zo mňa piču, pána. Ty si zo mňa musíš robiť piču teraz, Patre. Povedz mi, kde si? Čak tu som za teba, ty čo tu robíš? Tak pozri tu, že ma sockár nenechá prejsť. Dobre. Julka, poď, môžeš to dať, ja som... Patre, F-ko drž! Oj, ja to môžem ostrať, a kde ma to respawnie, debil do ríčka, kde? Tak to je, dodrž F-ko, bože! Však rado vypadni! On tak prežíva. Ale však drž F-ko, už dávno si mal byť celý, keby si držal. Kurytnačka, Patre! Nie, nemôžem... Tam pri tom bazene, kde som bol ja. Počkaj, to je na druhej strane? Nie, dobre si išiel. Čo to kde je? Dobre si išiel. Ale hovno. To bolo na druhej strane sa. Ja viem, pozbieram, ale... Jak sa tam... Slavo! Však... Vidíš, a to proste no, je to ťažké no. A to už jeden vôbec. Kebyže sme boli 4, tak je to iné. Lebo tam ti môžu ísť aj z boku, vieš. Aj no. Tak ale dole sme, Patresa. Pozri si to. Čo to je, Fifko? Čo to je? Retro roku? Čo to je retro roku? Retard roku, ty si debil, Fifo. Ježiš Mária, ja toho by som zabil, toho chlapca. Pozrite sa, čo urobil. Tu mám medailu.